Firma, ktorá tento týždeň dôverne požiadala o vstup na burzu pri hodnote takmer $1 bilióna, v tom istom týždni vyzvala celé odvetvie, aby zošľaplo brzdu. Hej, a znie to ako vtip, ale to naozaj nie je preklep. Vôbec nie. A inak vítam pri našej dnešnej analýze materiálu z 1. júnového týždňa roku 2026. Technologický svet je momentálne ako taká bizarná rukojemnická dráma. Ten, kto drží zbraň, zároveň volá políciu sám na seba. Presne. Na stole máme dnes kopu podkladov a všetky ukazujú na dva, no dosť extrémne tábory. Hej, tábor, ktorý kričí, že treba pridať plyn, tam je Microsoft so svojimi novými malými modelmi, potom Google, ktorý tlačí umelú inteligenciu lokálne do notebookov, plus Perplexity a Nvidia, títo všetci v podstate hovoria, že treba stavať rýchlejšie a bližšie k ľuďom. No a potom tu máme tábor brzda, ktorý momentálne reprezentuje najmä Anthropic, s tými varovaniami pred stratou kontroly, že? Presne tak. A dobre, poďme si to rozobrať, lebo tá najväčšia absurdnosť tohto celého je, že Anthropic vlastne stojí oboma nohami v oboch táboroch naraz. Hej, toto je úplne nový fenomén. Akože historicky sme tu mali firmy, ktoré lobovali za regulácie, ale väčšinou to boli tí slabší hráči na trhu. Ale tu vidíme Lydia, firmu, ktorá doslova láme finančné rekordy a v zápätí publikuje eseje o tom, že musíme nevyhnutne spomaliť. Lebo za 5 dní stihli vygenerovať toľko trhových pohybov, čo iné korporácie nedajú ani za dekádu. 1. júna tá žiadosť o IPO, čiže vstup na burzu, a tá valuácia. Takmer $1 bilión. Tým na papieri predbehli aj OpenAI. No a o deň na to pustia von štatistiky z toho ich kybernetického projektu z Glasswingu. A tie čísla sú... Tie čísla sú úplne šialené. Nasadili Glasswing v 150 organizáciách a našli 10 000 kritických bezpečnostných chýb. Čo je pre porovnanie k UIT spomenúť, nedávno Cloudflare robil obrovský audit a našiel tuším okolo 2000 chýb. Hej, a Mozilla historicky pri oprave Firefoxu zvládla 271 a tu sa bavíme o 10 000. Ako je vôbec možné, že software zrazu vidí to, čo tisíce auditorov roky prehľadali? Lebo sa mení paradigma. Je to prechod od statickej analýzy k nejakému, nazvime to, semantickému porozumeniu. Doteraz ten software fungoval ako korektor. Hľadal gramatické chyby v kóde. Ale ten model v Glasswingu ten kód nečíta ako text. On ho reálne chápe v kontexte. Čiže si pospája súvislosti naprieč celým systémom? Presne. Vidí napríklad, že prihlasovací modul z roku 2018 v kombinácii s novou databázou z roku 2024 vytvára medzeru. Ľudský mozog proste nedokáže udržať v pamäti milióny riadkov naraz. Ale model áno. No a toto nás privádza k 4. júnu. Vtedy Anthropic zverejnil tu esej, keď si AI stavia samu seba a Jack Clark povedal pre BBC tú slávnu vetu. Že priemysel má plynový pedál, ale nemá brzdový. Hej, ale počkaj, 80% kódu v Anthropicu už píše ich vlastná AI. Ja tu budem trochu skeptická, nie je to proste len cynický kalkul? Myslíš regulačný? Áno. Prídeš na vrchol pyramídy, vypýtaš si od trhu $1 bilión a potom rýchlo kričíš na vládu, nech spáli všetky rebríky, aby ťa už nikto nedobehol. Aby tie menšie firmy, ktoré nemajú peniaze na drahé právne oddelenia, proste skončili. Akože táto teória o regulačnom ovládnutí trhu má niečo do seba. Ale to, čo je na tom fascinujúce, je samotná tá 80-percentná hranica. Že už to robia takmer celé stroje. Hej, presne. Keď umelá inteligencia píše 80% kódu, ktorý sa potom použije na trénovanie jej vlastnej, lepšej verzie, hovoríme o uzatvorení slučky. Slučky spätnej väzby. Áno. A v tomto bode sa technológia zlepšuje sama. Už to nejde rýchlosťou ľudského myslenia, ale rýchlosťou výpočtovej sily. Takže ja si nemyslím, že Clark to robí len pre marketing. Podľa mňa reálne vidia, že strácajú schopnosť predvídať, čo dokáže ďalšia verzia. Dobre, to je silný argument, ale úprimne pre prax z tohto celého vyplýva len jedno. Nikto nezastavuje. To je pravda. Kým sa nedohodne celý ten oligopol. Presne, kým nepovie pauza aj Google a OpenAI, tak ide všetko plnou rýchlosťou. A to nás privádza k tej druhej veľkej téme tohto týždňa. Tichý rozvod a stúpnutie na plyn. Microsoft a Google de facto sťahujú modely z cloudu k ľuďom. Microsoft na konferencii Build fakticky potvrdil, že znižuje závislosť od OpenAI. Predstavili 7 vlastných MAI modelov. A mňa tam zaujal ten MA Code One Flash, ktorý je priamo v GitHub Copilote. Vraj spotrebuje o 60% menej tokenov.
A to je kľúčové, lebo inferencia, teda ten samotný výpočet, to je to, čo spaľuje miliardy v dátových centrách, keď to zrazíš o 60%, náklady idú brutálne dole a môžeš to ponúknuť masám. Lenže Google na to išiel úplne inak. Tí obchádzajú cloud pri týchto modeloch takmer úplne. Ich nová Gemma 4 má 12 miliard parametrov a vieme ju rozbehať na obyčajnom notebooku so 16 GB RAM. Ešte s tou novou architektúrou, bez encodera. No počkaj, tu ma zastav. Toto je presne vec, kde nerozumiem, prečo by mal človek byť z toho paf. Odstránili nejaký encoder, OK. Prečo je to taký prelomový technologický krok? Takto bežný systém funguje ako hrozne pomalý tlmočník. Ty niečo povieš, on tvoj zvuk prepíše na text, ten text analyzuje, vygeneruje textovú odpoveď a potom iný program to prečíta syntetickým hlasom. Aha, takže stratíš kopec času? Stráčaš čas, ale hlavne strácaš kontext, emóciu, tón hlasu, to, že si zaváhala. Aha. No a model bez encodera tú zvukovú vlnu spracováva natívne. On rovno chápe zvuk a rovno chápe obraz. Reaguje okamžite a všíma si, ako si to povedala, nie len to, čo si povedala. A beží to celé na tvojom počítači. Čo je dosť neuveriteľné, ak to naozaj funguje takto hladko. K tomu sa ešte pridáva Perplexity, ich agent pre Windows robí autonómne rozhodnutia, ak mu dám citlivú finančnú zmluvu, nechajú na mojom hardveri, ale ak chcem rešar z internetu, ide do cloudu. Lenže, rýpnem si trochu. Nech sa páči. Lokálne modely sú super pre nadšencov doma. Ale nemá náhodou pre veľký korporát zmysel využívať obrovské uzatvorené modely v chránenom cloude? Aký to má výtlak? Ak si to spojíme do širšieho obrazu, tak práve pre korporátny a regulovaný sektor je to úplný prelom. Zober si zdravotníctvo alebo právo. No dobre, tam majú prísne dáta. Nemôžu zobrať zdravotný záznam alebo utajenú zmluvu a len takto poslať kamsi na server do Kalifornie, ale ak si tu Gemmu 4 s prístupom, ako má Perplexity, spustia priamo na firemnom notebooku a dáta ten notebook nikdy neopustia, tie legislatívne bariéry padajú. Čiže pre poslucháčov z praxe, ak máte vo firme citlivé dáta, zmluvy, interné reporty, teraz je ten správny čas začať testovať tieto lokálne modely. Len samozrejme nepodliehať hneď PR rečiam, ale reálne si to otestovať. A inak, keď už sme pri tých PR rečiach a ošiala. Hype versus realita však. Presne tak. Tretia veľká vec. Sociálne siete tento týždeň úplne horeli. Všade vyskakovalo, že prichádza GPT 5.6. Špekulovalo sa o obrovskom kontextovom okne. A pomaly, že revolúcia klope na dvere. Zatiaľ, čo oficiálne taký model absolútne neexistuje. Neexistuje. Skade sa to vlastne vzalo? Všetci sa tvárili, ako by čítali hotovú tlačovú správu. Je to dokonalá ukážka naháňania fantómov. Celá táto panika vznikla len preto, že niekto v interných logoch nástroja OpenAI Codex našiel záznam s názvom GPT 5.6. To je všetko. A to len znamená, že tam niečo interne testovali na pozadí, nie? Presne. Úplne bežné AB testovanie na malej vzorke internej prevážky. Vôbec to neznamená, že ten model je hotový alebo sa ide zajtra vydávať. A popri tomto nezmyselnom ošiali nám uniká skutočná vec, ktorá tento týždeň vyšla. OpenAI Codex, ktorý ohlásili náhodou presne v deň Microsoft Buildu. Určite čisto náhodou, 5 miliónov používateľov týždenne, prepojených vyše 60 biznis aplikácií, ale mňa zarazilo niečo iné a tuto začína byť skutočne zaujímavé. Tá demografia používateľov. Pätina ľudí, ktorí ten kódex používajú, sú analytici a marketéri. Ľudia, čo vôbec nevedia kódovať. A ich počet rastie 3-krát rýchlejšie ako u programátorov. Prečo sa vlastne o takýchto veciach bavíme ako o nástrojoch pre programátorov, keď to už zjavne preberá iné profesie? Pretože sme zvyknutí na to označenie z minulosti. Dnes už to nie je nejaké múdre doplňanie kódu. Je to reálny agent. Ak účtovník potrebuje prepojiť obrovské tabuľky, nemusí sa učiť Python. Nemusí. Zadá to v obyčajnej slovenčine či angličtine, kodex napíše skript na pozadí, spustí ho, skontroluje chyby a vyhodí hotový výsledok. Programovanie sa vlastne úplne abstrahovalo od používateľa. Dobre, takže z tohto máme rovno dve dôležité ponaučenia pre vývojárov. Nikdy si v API nenastavujte najnovší model. Ak to urobíte a oni vám tam potichu šupnú nejakú testovaciu 5.6, padne vám celý systém. Musíte viazať aplikácie na konkrétnu verziu. A pre bežných používateľov, ktorí robia povedzme s tabulkami, ak ešte nepoužívate agentov ako je Codex, strácate neuveriteľnú výhodu. Ale poďme na finále. A toto bude podľa mňa najostrejšia téma dneška. Súkromie, nositeľné zariadenia
A k tomu jedno dosť mrazivé varovanie. Áno, táto téma krásne uzatvára tú pointu, prečo sa o brzdách hovorí s takou smrteľnou vážnosťou. Začneme tým únikov z Mety, znova zdôrazňujem, je to uniknuté memorandum, neohlásený produkt, ale vyvíjajú tzv. AI prívesok na krk. Ktorý má permanentne zapnutý mikrofón. Permanentne. Stále to analyzuje tvoje konverzácie a okolie. A Meta má na toto obrovskú distribúciu. Už predali 7 miliónov okuliarov Ray-Ban a do zimy chcú 10 miliónov. Takže toto sa k ľuďom reálne dostane. No, to otvára dôležitú otázku ohľadom toho, v akom kontraste sa to celé deje. My tu riešime, aký dizajn bude mať nahrávací prívesok a zatiaľ šéfovia OpenAI, Microsoftu a Anthropicu posielajú spoločné varovanie priamo kongresu. Ohľadom biologických zbraní? Áno, pretože AI extrémne znižuje bariéru pre návrh takýchto zbraní. Výskumníci vytvorili simulačného AI červa, ktorý narazil na firewall, zistil, že tade cesta nevedie a sám bez človeka si prepísal svoj kód, aby zaútočil inak. Tí lídri doslova žiadajú štát, aby začal povinne skrínovať syntetickú DNA, lebo to začína byť kritické. A na predikčnom trhu Polymarket majú ľudia 83% istotu, že Anthropic doručí do konca júna ten najlepší model vôbec. Čiže to nie sú prázdne slová. Nie sú. Lenže vráťme sa k tomu Meta prívesku. Úprimne, ja som z toho nadšená, ja si ten prívesok viem predstaviť na sebe. Fakt? No jasné, predstav si to obrovské pohodlie, ideš zo stretnutia na stretnutie, zariadenie ti spraví perfektný prepis, rozdelí úlohy do tabuliek, pripomenie ti o 3 hodiny, čo presne tvoj kolega sľúbil dodať. To neznie zle na papieri, ale... Jasné, poviete si, veď tu bol Human APIN a vybuchol. Lenže Human nemalo za sebou tú obrovskú používateľskú sieť, ktorú má Meta, toto bude obrovský hit. Lenže to obrovské pohodlie má dosť fatálnu cenu. Ak má na stretnutí jeden človek neustále zapnutý mikrofón, ktorý posiela všetko na analýzu, to je predsa úplná nočná mora pre informovaný súhlas ostatných. Tvoje súkromie a súkromie tvojich kolegov je proste preč. No dobre, to chápem. Európska únia posúva termíny a sankcie v AI zákone a zakazuje tam niektoré veci a my si medzi tým budeme dobrovoľne vešať ploštice na krk. Z každej zasadačky spravíme monitorovacie centrum. Toto je obrovský problém s legislatívou. To je vlastne pravda. Bezpečnosť a súhlas sa stávajú každodennou záležitosťou. Ak to naozaj prerazí, úplne to zmení nejakú firemnú etiketu a zrazu ten brzdový tábor, o ktorom sme hovorili na začiatku, nevyzerá ako nejaký vymyslený marketing však? Presne tak. Oni zrejme vidia tvrdé dáta. Tieto modely prechádzajú z cloudu do našich počítačov, potom na naše krky a robia to prirýšlo. Takže poďme to zhrnúť. Videli sme schizofréniu tohto týždňa v plnej kráse. Tá istá firma, čo šľape na plyn a pýta si miliardy, prosí svet, aby našiel brzdu. A tá decentralizácia, modely u nás doma a na krku? Z čoho vyplývajú tie slúbené konkrétne kroky pre prax. Ak riešite citlivé dáta, krok prvý. Vyskúšajte si lokálny model, napríklad tú Gemu 4. A krok druhý, pre tých, čo sa topia v administratíve, nájdite si vo svojom týždni jednu naozaj otravnú dátovú úlohu a zadajte ju agentovi, dajme tomu kodexu, na taký pilotný test. Ale viete, ak umelá inteligencia v Anthropicu píše 80% vlastného kódu a nejaké testovače vírusy si samé menia stratégiu útoku, možno si treba položiť úplne inú otázku. Či za tým volantom vôbec ešte sedí nejaký človek? Zaujímavá predstava. A veru nie je úplne príjemná. To veru nie. Ale to už je téma na inokedy. Všetky zdroje k dnešku máte samozrejme dohľadateľné a my sa budeme tejto rýchlej jazde určite venovať aj na budúce.